Nech žije 1. maj. V dnešný deň po celom svete ľudia oslavujú prácu a bojujú za svoje sociálne práva. Aj my na Slovensku musíme zabojovať proti neoliberálnej vláde, ktorá z ľudí robí otrokov. Seniorom berie dôchodky a ťahá nás do vojny proti Rusku. Boli sme aj s Robertom Ficom v Liptovskom Mikuláši a sme práve na ceste do Popradu, kde máme celoslovenské oslavy sviatku práce vyjadrime spoločne vďaku všetkým pracujúcim ľuďom, robotníkom, polnohospodárom, učiteľom, zdravotníkom. Všetkým ľuďom, ktorí sa živia svojimi rukami a svojou hlavou. A v prvom rade poďakujme našim starým mamám a starým otcom za všetko, čo na Slovensku vybudovali. Za socializmu sa stavali školy, nemocnice, továrne. A za kapitalizmu sa kradlo to, čo sa za socializmu vybudovalo. Liberálni zlodeji teraz kričia, akí boli komunisti zlí a ako naše mami a otcovia premárnili život v socializme. Že ich hamba nefacká. My si vážime prácu našich rodičov a nikdy neprestaneme bojovať za tých najslabších. Žiadne čaputovské liberálne nezmysly, žiadne dúhové hlúposti, žiadne vojny my nie sme bruselská rúžová ľavica, ale slovenská červená ľavica. Pre nás sú Slováci na prvom mieste. Kratší pracovný čas, vyššie dôchodky, silný sociálny štát, ekonomická demokracia, sociálna ekonomika, spravodlivý zákonník práce, ochrana Slovákov. Zkrátka chlieb a mier. Odmietame neoliberálny kapitalizmus, a voláme po silnom štáte. O tom je slovenská lavica. O tom je 1. maj. Aby som si pomohol klasikom nášho lavicového hnutia, pracujúci ľudia všetkých kútov Slovenska spojme sa. A vyžeňme konečne túto čaputovsko-matovičovskú pravicovú bandu, ktorá zničila Slovensko.